V tomto videu vám idem predstaviť rekonštrukciu interiéru v jednom bytovom dome. Jedná sa o krásnu rekonštrukciu schodiska, stien aj podlah. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Obrovskú radosť mám z tohto schodiska, ktoré sme v tomto bytovom dome obnovili. Schodisko sme obložili na každej jednej šikmej časti samostatne. To znamená, že schod je lomený na 4 časti, čím vznikol veľmi pekný a estetický detail. Ďalším detailom tejto obnovy interiéru je realizácia minerálnej omietky. Táto minerálna omietka má podobnú štruktúru ako omietka na zateplení tohto bytového domu. Vďaka tomu sa zabezpečí veľmi zaujímavá štruktúra tejto steny, vysoká odolnosť voči poškriabaniu a v kombinácii s interiérovým náterom aj veľmi vysoká belosť. Takýmto syntetickým náterom dosiahneme vysokú estetiku a veľmi dobrú údržbu na mnoho rokov. To interiér vyzerá tak dobre aj vďaka tejto krásnej gresovej dlažbe s glazúrou. Tento typ dlažby používame už po mnoho rokov a aj vďaka tejto dlažbe má tento interiér takúto výbornú estetiku. Kombináciou nových omietok, krásnej gresovej dlažby a detailného obloženia schodiska dosiahneme nádhernú rekonštrukciu interiéru. Je to jasný dôkaz toho, že aj bytový dom sa dá spraviť naozaj vo vysokej estetike.